čo sú aj osamotení, alebo len chodia v dvojici a keď ten druhý je chorý, nechce sa mu, tak v podstate sa nikde nevytrepe, tak aby sa vytvoril taký priestor, kde človek môže v pohode sám prísť a vždy dostane vlastne možnosť, že neostane sám a môže si pokecať. Potom som ešte tam spomínala, že napríklad, že aké projekty môžeme, hej, keď som už teda seniori sa stretávajú ešte v stredu a tvoria projekty, ktoré by sa dali z rozpočtu mesta realizovať, tak som rád, že napríklad rok sme robili tie konverzácie pre seniorov zadarmo, angličtinu, nemčinu, a bolo to dosť záujem, takže keby sme získali viacej dobrovoľníkov, tak každý deň by tu mohol sedieť napríklad jeden ten dobrovoľník, za jedným stolom angličtinár, za jedným nemčinár, za tretím treba z ruštinár. A v tom čase, keby ľudia prišli, tak si len prisadnú, či budú dvaja, traja, štyria, tak vždy môžu si pri tom konverzačnom stole pokecať trošku v tom cudzeme jazyku. Že to by bola napríklad jeden taký projekt, ktorý nič fakticky nestojí, lebo by sa robil na nejakom dobrovoľníckom princípe. No a takýchto môže byť niekoľko rôznych typov. Takže či to má význam, či nemá, podľa mňa, keď sa niečo robí a robí sa to pre ľudí, tak vždy to má význam. Svoj zmysel, možno, že
Možno, že časom zistíme, že ten záujem klesá, lebo ide len o vyplnenie času a to môže byť málo. Pre mňa napríklad by to bolo málo. Ja mám aj iné možnosti vyplniť ten svoj čas a rozumnejšie, než tak, aby som dlhodobo chodil do nejakej takejto komunity a diskutoval bez nejakého vidiny, bez vidiny nejakého konkrétneho záveru. Zatiaľ to. Dnes je tá konkurencia sieťa všelijakých spoločenských. Vidím, že tam teda ozaj veľa seniorov je zapojených do všem Facebooka a tieto a tam sú tie fóra všelijaké na internete a takže tam sa ľudia zapájajú takýmto spôsobom, že každý pôvodne si sedí doma, dá si kávičku alebo pivko doma, dá si cigaretku a komunikuje, proste to vie, ťukať na tie klávesy, tak to už nie sú veľa ľudí, vie, tak aj tam dosť. Ale to nie je ono samozrejme, ako ten osobný kontakt, to je zase tá výhoda. Sa vykryštalizuje, ja si myslím, že ono vyprofiluje tak, o čom to bude všetko možné. Takáto forma možno ako má významnosť pre tých, ktorí akože chodia na, je teraz naozaj dosť tých diskusných fór, Bysla robí ako s osobnosťami, väčšina tých fór diskusných je s osobnosťami. A toto by mal byť taký priestor, že človek nemusí byť zrovna tá osobnosť, ale normálne, teda ako občan. Sme si to predstavovali, že keď sa chcem porozprávať o nejakej téme, trošku hlbšie, tak vlastne, aby mal tiež priestor niečo povedať. Lebo na tých diskusných fórach je dosť obmedzujúci ten priestor, že diskutovať. Hej, z fóra. Ja si myslím, že každý človek je jedinečná osobnosť. Neviem tým, ktorý si... Takové s termínom osobnosť. Osobnosť. Každý je jedinečná osobnosť. Tak podľa mňa osobnosť. Dva významy. Úvodzovka. S osobnosťami v úvodzovkách. Osobnosť to... So známymi ľuďmi. Osobnosť pohľadu sociálneho, ľudského, tak sme každý ako jedna osobnosť. A osobnosť toho pohľadu celospoločenského, osoba, ktorá v nejakom obore vyniká, alebo je uznávaná a počúvaná. Takže v tom je rozdiel. No ja sa domnievam, že takýto formát osobných stretnutí ľudí, ktorí už niečo v živote zažili, by mal obsahovať hlavne problematiku skutočných tých najzákladnejších príčin, väčšiny problémov, ktoré trápia buď zúčastnených, alebo priam celú spoločnosť. A nejaké tie špecializované zájmy, to až v prípade mladšieho počtu. Lebo na takýchto základných problémoch, ktoré tady vidíme okolo nás, sa môžeme pomerne snadne zhodnúť. A tam hľadať nejaké návrhy, riešenie, samozrejme to úspešne prezentovať ako názor radových občanov. Mohol povedať, čo si také, že v podstate človek, keď sa angažuje niečo, ktoré chce, alebo prezentuje, že chce riešiť nejaký celospoločenský problém, väčšinou vychádza z vlastnej životnej skúsenosti alebo z vlastných problémov, ktoré prežil a má ten pocit, že by mal odovzdať niekomu svoju skúsenosť, aby uchránil to iného alebo inú skupinu ľudí od toho problému. Čiže z toho vznikajú aj tie sociálne hnutia, že vlastne ako riešiť chudobu, ako riešiť nezamestnanosť. Väčšinou do čela týchto tém idú ľudia, ktorí to na vlastnej koži zažili. Alebo idú
tam ľudia, ktorí majú aj iné záujmy, zištné alebo také. Alebo nezištné. Zištné malo. Priemo aj ja by som na to naviazal. Ja som taký tvorivejší človek, pani ministerke práce sociálnych vecí, dnešnej premiérke. Som predstavil projekt tzv. Predpodnikateľských stredísk pre najschopnejších nezamestnaných, pre prípravu podnikateľských projektov. Ona keď si to prečítala ešte vo funkcii ministerky, poznámy som s tým neodpratkovo. To by nemal byť vôbec žiadny problém, ale on to skutočný problém pre úradníkov je. Oni v svojej skutočnosti nemajú zájem o riešení tohto jedného z najpalčivejších problémov. Je to niečo, čo? Ale skutočne nemajú motiváciu riešiť tieto. A oni chcú, potrebujú mať tieto problémy, no má problémy sa dá úspešne vyriešiť. To je pre nich len robota navyše a to sa tomu sa bránia. Napríklad, aj to. Ako chcú dostať dane do kasy, keď sú nezamestnaní? Ale pritom ako svetový trend je taký, že tých ľudí vyradených pri terajšom usporiadaní spoločenských pomerov z politicko-klasických bude pribúdať. No, sme pri koreni veci. V Číne výrobca mobilov, spred celý svet vyrába mobilov, ide prepúšťať vyše milióna ľudí a ide to nahradiť roboty. A Číňani usilovný národ, čo tam sú sebevraždy z vysokého pracovného tempa. No a tuto je ten problém. Trvalé udržateľný rast. Musíme stále rozširovať výrobu, respektíve zamestnanosť. To musíme rozširovať. Čiže v tom je, ja vidím obrovskú ako klamlivú teóriu, že vlastne stále musíme rájať, stále musí pribúdať výroba, stále musia pribúdať pracovné miesta, lebo ľudstvo rastie, stále potrebuje nové zdroje. Ale tento princíp je úplne špatný, na hlavu postavený. Jednu vec, ktorú málo kedy počujeme, veková diskriminácia ľudí ako také. Prečo vôbec hovoríme o nejakej hranici 60 alebo 62 rokov ako dôchodkový vek. To je obrovská diskriminácia, čo si ľudia v tom systéme zažitom ani neuvedomujú, v čom je diskriminácia. Ja prídem k lekárovi, respektíve zastaví ma policajt, pozrie mi do vodičského a spýta sa ma, a lekársku prehliadku prečo nemáte? Neviem, akú lekársku? Však ste mali toľko a toľko rokov. Prečo ja som zdravý. No ale zákon hovorí, dosiahli ste toľko rokov, nemáte nárok viesť motorové vozidlo, lebo máte vek. Ale ja som zdravý. Čo je to? Nie je to diskriminácia? Dôchodky. Prečo musíme, alebo nepriamo musíme ísť do dôchodku v tom a v tom veku? Dneska sa dôchodkový vek reguluje len z toho dôvodu, aby sa vyvážovali tie otázky daní, odvodov, dôchodkového systému. Priebežný dôchodkový systém je pre to, čo vybereme, na dubine rozdeliť. Takto to beží. To je totálne neudržateľný systém. A toto vidím práve v tom, že sa nerešpektuje rovnoprávnosť veková. My práve preto presadzujeme ten systém nepodmieneného základného príjmu, kde tento problém sa vylúčne nepozná. Tam neexistuje dôchodkový vek. Zatiaľ to robí. Bolo spomenuté, že výroba čoho si bude nahradená automaticky tisíc ľudí bez práce a tak. Ja som tak zhruba plus minus 30 rokmi čítal také futuristické prognostické štúdie, kde sa o tomto hovorilo, vo výrobe proste bude potrebujú menej ľudí a ja to teraz otočím celé doma, keď robím niečo manuálne, to treba istý
ušetri čas. Si kúpim nejakého pomocníka, ten mi ten čas ušetri a ten svoj, a ja mám viac voľného času. Prečo? Potom je to celé chore, ako ľudstvo, že prečo tým pádom, že budeme mať strojené, nezískame viac voľného času za tie isté peniaze. Tak aspoň ja by som si to tak predstavoval, že priamo hovorím, dobro, tak odľahčí nás to. Budeme robiť len 6 hodín. A budeme sa to mať takisto dobre a budeme sami pre seba vlastne mať z toho nejaký profit, nie finančný, ale v rámci ako čas pre rodinu, pre koničky. No aspoň som aj pre zdravie. Prečo to tak nefunguje? No, logika, niekde je chyba. Logika je obrovská, ale pochopiteľná a nefunguje to tak. Alebo rovné prívod minulosti, čo ja viem, konská železnica a potom párne lokomotívy, tie elektrické, hej, čím viac ťahajú, hej, a takisto odľahčujú, hej. Však koncom 18. storočia sme sa učili v škole teda, že v Anglicku robotníci išli rozbíjať stroje, lebo im berú prácu. Ale vtedy, ako tá technológia narastla, to čo koncom 18. storočia zvládol milión ľudí, dneska to zvláda 100 ľudí. A máme sa lepšie? A nemáme sa lepšie a stále je furt nezamestnanosť a tak ďalej. Spomínal, ale čo súvisí s peniazmi? Tak ja by som rád, nezamestnaní už. Kde sú tie štátky, ktoré tieto milióny ľudí, ktorí sú vlastne neoprávnene zamestnaní, kde sú tie štátky, ktoré oni vytvoria? Dnes práve, ak môžem doplniť len, ale my súhlasím. Čím ďalej to ide vlastne tá high tech, tak tým je to, mne to prípada, ako keď to bolo, čo sa týka toho sociálneho, horšie a horšie pre jednotlivcov, zamiesto toho, aby to bolo lepšie. Je to všetko o zisku asi, no. Kapitalizmus je žiaľ v tomto krutý. Že, ako príklad typický počítače, že pred 20 rokmi sme skoro nevedeli, čo je to počítač. Ja som robil v redakcii a viem, keď sme robili na papier, sa to prepisovalo 100-krát sekretárky, my sme to museli prepisovať z cyklostýla, čo mám, proste takéto technológie, tie staré, a teraz zadať počítače, že môžete meniť všetko, že počítače, nedovolím si odhadnúť, že koľko zrýchlili ako tú prácu a pokoľko.